Môžeme to mať v ruke, no. Máte na vodítku? Nie, že mi ujdeš. Poď pomaly. No dosť, no. Šiel čo? No, počkaj, tam. Už excituje to. Už ide vybuchnúť, už pípa. Ideme ťahať? Nie, tak trošku priťahnite, keď tam budem. Hej, v vode. Povedzte. Umýnačnou. Môžeme? No, poď. Hej. Ale teraz máš ľavé koleso relatívne... Naľavo. Nie, stoj. Kurva, toto je zlé. Ja fakt neviem, čo. Poď!